Už 8 rokov využíva 18 krajín na svete systém učenia AmaKids. Vďaka nemu deti ľahko absorbujú nové informácie a učia sa novým odborným znalostiam a jedinečným zručnostiam. Zvyšuje sa u nich rýchlosť vnímania a spracovania informácií medzi mozgovými hemisférami. To je taký špeciálny spôsob výučby a oni sa potom o mnoho jednoduchšie učia nové informácie a samozrejme na základe toho sú i sebavedomejšie a do tej školy podstatne radšej chodia. Systém učenia AmaKids už funguje v niektorých mestách či obciach aj na Slovensku, ako napríklad Bratislava, Trenčín, Zvolen, Žilina či Beluša. V tomto školskom roku sa do projektu zapájajú aj 4 prievidzke školy. My sme k tomuto projektu pristúpili na základe takých pozitívnych ohlasov, pretože odbor školstva zorganizoval, dalo by sa povedať, taký ako odborný seminár na túto tému s riaditeľmi a učiteľmi základných škôl a materských škôl a získal veľmi pozitívne ohlasy. Na základe toho bude nový systém zavedený do praxe zatiaľ v materských školách na uliciach Krmana a Športovej, v základnej škole s materskou školou Malonec Palská a v základnej škole Marianska, pričom postupne by sa mal projekt rozšíriť aj do ostatných škôl. Projekt bude samozrejme fungovať až po zaškolení odborného personálu. Garantom, ktorý je taký ako najbližšie, je v Zemianskych Kostolanoch z Centra poradenstva a prevencie. Pani špeciálna pedagogička vlastne zaškolí našich pedagógov a na základe tohto budú môcť túto metódu aplikovať v našich školách a škôlkach.